Ľah na chrbte. Pod hlavu podložiť vankúš. Prvý cvik. Nohy mierne od seba, stáčate špičky nôh dovnútra a von. Druhý cvik. Vystretú pravú nohu unožujte. Zopakujte s ľavou. Tretí cvik. Podvihnite obe ruky do predpaženia, spaženia a späť. Štvrtý cvik. Cez upaženie presuniete ruky do spaženia a späť. Piaty cvik. Pokrčíte obidve nohy, kolená držíte pri sebe, vystierajte striedavo predkolenia. Ak máte problémy s udržaním kolien, dajte si medzi kolená loptu. Šiesty cvik. Vytáčate obidve nohy striedavo do strán. Ruky sú vedľa tela. Siedmy cvik. Preložíte pravú nohu cez ľavú nohu a spolu ich vytáčate do strán. Vymeniť nohy. Ôsmy cvik. Nohy sú pokrčené, ruky vedľa tela. Podvihnite mierne trup a hlavu, uklonte sa vpravo. Pokúste sa čo najviac priblížiť rukou k pete. Vráťte sa, uvoľnite telo a zopakujte cvik na druhej strane. Deviaty cvik. Vystrite nohy, spažte ruky, rukami obopnite pokrčené koleno a pritiahnite ho k brade. Vráťte späť a zopakujte s druhou nohou. Desiaty cvik. Nohy vystreté, ruky v upažení dlaňami nahor, pravou dlaňou sa priblížte k ľavej dlani a naopak.
11. cvik. Predpašte a na prázdno boxujte. Dvanácty cvik. Pri pokrčených nohách, ruky pri tele, podvihnite mierne panvu. Podržte a uvoľnite. Trinácty cvik. Poloha nezmenená. Panva mierne hore. Vystrite jednu nohu v predkolení. Chvíľu podržte. Zohnite nohu. Položte panvu. Uvoľnite. To isté s druhou nohou. Ľah na boku. Pod hlavu podložiť vankúš. Prvý cvik. Spodná ruka pokrčená. Horná robí oporu pred telom. Spodná noha v 90 stupňovom pokrčení. Koleno je opora. Horná je vystretá. Nohu pritiahnite kolenom k bruchu a vráťte do vystretia. Druhý cvik. Poloha nezmenená. Hornú nohu položíte pokrčenú na spodnú. Hornú nohu mierne podvihnete a položíte. Tretí cvik. Nohy ostanú pokrčené, vrchná ruka je na tele. Upažíte dlaňou dopredu do vzpaženia, ruku otočíte a vrátite dlaňou na telo. Štvrtý cvik. Horná noha je vystretá, vrchnú ruku vzpažíme. Dvihnite obe končatiny naraz od podložky, dotknite sa rukou nohy a späť. Otočte sa na druhý bok a zopakujte všetky 4 cviky. Na bruchu. Prvý cvik. Hlava je otočená na bok, ruky vedľa hlavy, unožujete striedavo obe nohy. Druhý cvik. Poloha nezmenená, dvíhate striedavo vystreté nohy hore, nie však veľmi vysoko. Tretí cvik. Hlava je opretá čelom o zem. Pod čelo si môžete dať nízku podložku, ruky sú pri tele. Pohybujeme rukami z pripaženia, cez upaženie do vzpaženia, dlaňami k zemi a späť. Štvrtý cvik. Ruky v upažení pokrčíte, podvihnete, vzpažíte
Vrátite do základnej polohy a uvoľníte. Piaty cvik. Hlava otočená na bok, ruky vedľa hlavy, pritiahnite koleno k lakťu a vráťte späť. Vystriedajte nohy. Skúste koleno podvihnúť nad podložku. Šiesty cvik. Čelom k zemi, pravá ruka vzpažená, ľavá ruka je pri tele. Vystreté ruky naraz vymeníme.